Ako pomôcky máme pripravené 3 malé tanieriky, bublifuk a plastovú fľašu. Do jedného tanierika nalijeme saponát z bublifuku. V strednom tanieriku máme pripravené kocky ľadu. No a do ľavého tanierika nalejeme trochu horúcej vody. No a tým máme všetko pripravené pre naše experimentovanie. Tak poďme na to. Kocky ľadu si trošku rozložíme, aby sa, ako neskôr uvidíme, dala medzi ne postaviť plastová fľaša. Plastovú fľašu otvoreným koncom ponoríme do bublifuku. Tým sa vytvorí na jej hrdle taká tenká mydlová membrána. Pozrite sa, zatlačíme fľašu a vytvorí sa na fľaške bublinka. No a teraz samotný experiment. Opäť ponoríme hrdlo fľaše do bublifukového roztoku. No a fľašu postavíme do horúcej vody. Všimnite si, že okamžite sa v vozovkách sama začala vyfukovať bublinka na hrdle fľaše. Ak fľašu postavíme do kociek ľadu, a tu musíme byť trošku trpezliví, tak bublinka sa sama začne zmenšovať, až napokon úplne zmizne. Čiže jednoducho povedané, sfúkla sa. No a ak opäť fľašu postavíme do horúcej vody, tak sa nám bublinka opäť objaví a nafúkne sa. No a takto môžete experiment opakovať dovtedy, až pokiaľ vám bublinka nepraskne. Teda zohriatím vzduchu vo fľaše sa bublinka nafúkne a jeho ochladením splasne.